Čaute, pokiaľ sa pýtate, čo robím, keď sa ja nudím, tak tu tak žerem toto čipsky, zapojú tú klávesnicu, kúkam Outwagu, jo, najlepší kanál sveta, ale pokiaľ sa ma pýtate, aké kanály sú, aké kanály ja kúkam, určite nezabudnite si pozrieť ešte SK Adventures. Najlepšie lezenie na komíny. Jo, vidieť, ako vidíte, kúkam ich vážne. Áno, kúkam, videl som aj toto dokonca. Teraz dobré videá majú SK Adventures, kde lezú na komíny, hej. Ale určite nechcete zapomnúť na Outwagu, najlepšie veci, kde chodia na nejakých budov a iné veci, super. Experimenty, super. Kameru mali tu nočnú a také sú super veci. Určite to kúknite. Takže už viete, čo robím. A to sa milujem, čo.